Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Kamenný most nad Hronom Kamenín Bíňa Čata Pohronský Ruskov Hronovce Želiezovce Tekovské Lúžany Tekovský Hrádok Dolná Seč a Levice Pravidelný odchod 15 hodín 19 minút bude pristavený k nástupišťu 3, koľaj 6. The passenger train 59092 and Levice scheduled departure at 3:19 p.m. will arrive at platform 3. Prosím pozor. Hlásenie o zmene koľaje. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Levice stojí pri nástupišti 3, koľaj 6. Attention please. Platform change announcement. The passenger train 59092 will depart at platform 3. Upozorňujeme cestujúcich, že najbližší prípojný osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Levice má pravidelný odchod v 15 hodín 19 minút. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Levice Pravidelný odchod 15 hodín 19 minút Pristavujeme k nástupišťu 3, koľaj 6 The passenger train 59092 Levice scheduled departure at 3:19 p.m. is now arriving at platform 3 Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Kamenný most nad Hronom Kamenín Bíňa Čata Pohronský Ruskov Hronovce Želiezovce Tekovské Lúžany Tekovský Hrádok Dolná Seč a Levice Pravidelný odchod 15 hodín 19 minút je pristavený k nástupišťu 3 koľaj 6 Môžete nastupovať. The passenger train 59092 and Levice scheduled departure at 3:19 p.m. has now arrived at platform 3. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Kamenný most nad Hronom Kamenín Bíňa Čata Pohronský Ruskov Hronovce Želiezovce Tekovské Lúžany Tekovský Hrádok Dolná Seč a Levice Pravidelný odchod 15 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 6. The passenger train 59092 and Levice scheduled departure at 3:19 p.m. now waiting at platform 3. Prestupujte do osobného vlaku Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Levice na nástupište 3, koľaj 6. Osobný vlak Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Levice Pravidelný odchod 15 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 6. Pripravený na odchod. The passenger train 59092 Levice scheduled departure at 3:19 p.m. is now due to depart at platform 3. Please board immediately. The train is leaving immediately. We wish you a nice journey. Žiadame cestujúcich, aby urýchlene prestupovali do osobného vlaku Železničnej spoločnosti Slovensko Smer Levice na nástupište 3, koľaj 6. Vlak hneď odíde.